Nazdar, vajčáci a vajčáčky. No, Vianočný svetríček zase je. Vítam vás pri ďalšom videu. Toto bude iné video, ako som doteraz robil. Bude to reakcia na reakciu, čiže, jak hovoria naši bratia Češi, farmárčenie. Ja som to povedal po slovensky. Duklok, alebo to je jedno, skrátka Dušan, aby som debal ten jeho anglický názov, tak sa rozhodol, že sa vyjadri k tomu, čo sa deje momentálne medzi reakčnými kanálmi, ktoré si medzi sebou sa bífujú. A samozrejme, bol tam aj Osibižanov, Sibiržan, skrátka Sibík. Samozrejme, ten sa na to vyjadril. No a ja som sa rozhodol, že sa vyjadrím na to tiež, vzhľadom na to, že som nastupujúci reakčný kanál. Sice už dlhšiu dobu tvorím na TikToku, ale na YouTube som sa rozhodol pridávať videá až teraz. Takže ideme to skúsiť a teším sa na vaše komentáre, na vaše lajky, na vaše postrehy. Samozrejme vás poprosím aj odber, aby sa mi môj kanál troška rozrástol a poďme na to. Jdeme se podívat na Dušana, který ohodnotil všechno tohleto, co se tady poslední dobou děje. Erorik, Ment, Rady, já, všichni. A vzhledem k tomu, že já jsem spíše na té straně dělejte něco, Erorik je spíše na té straně brečte hodně, tak Dušan by mohl být nějak uprostřed, takže se na to jdeme podívat, co nám tady k tomuhle celému řekl. Nemyslím si zrovna, že by bol Dušan niekde medzi. Dušan jednoducho nezastáva ani jednu, ani druhú stranu. Jednoducho je nestranný. To, že ty si ten typ človeka, ktorý money, tak to bohužiaľ je dosť javné, pretože to prezentuješ na každom jednom podcaste, v každom jednom svojom videu a tak ďalej. A vo veľa veciach budem v tomto videu súhlasiť s Dušanom, pretože má dobrý pohľad na teba. Pohádali sa nám tu reakčňáci a ja sa cítim taký trošku vynechaný. No úprimne, Dušanko, nemáš sa kvôli čomu cítiť byť vynechaný. Nemyslím si, že je to niečo, čo by teba nejak moc extrémně zasiahlo. Můj názor. No nepohádali, abych řekl, že já jsem nad tím včera přemýšlel, ono je docela vtipné, že vlastně to, že se hádáme, teď je úplně k ničemu, protože nejenom, že jsme zjistili u mě a u Radyho, Péti a takhle, že vlastně vždycky, když se hádáme, tak to je jenom přestřelka lopat. Na fajne Sibíku, alebo teda z Dendo, konečne si seba kritický, konečne si vieš priznať aj nejakú tú chybu. Ako ja nehovorím, že ty si nevieš priznať tvoju chybu, ale skôr si myslím, že to tvoje ego je nejak moc extrémne vysoko vyhypované a jednoducho vtedy to neberieš tak, ako by si to možno, že zobrať mal. Skús sa trošku zamyslieť nad týmito mojimi slovami. Je to síce mátenie tiež prázdnej slamy, jak celý ten váš býv, čo máte medzi sebou, ako myslím reakčňáci, ale je na tom kúsok pravdy. Skús nad tým trošku porozmýšľať, že či je vhodné a dobré to takto prezentovať a jednoducho stáť si za tým a silou mocou sa snažiť pretlačiť svoj názor. Všichni jsme lopaty, že jo? Někdo větší, někdo menší a někdo vyčítá někomu, že dělal něco, co sám dělal. Prostě přehlídka lopat, ty vole, to jsme tady my, ale hlavně všechno tohle, co se tady řeší, co jsem včera vydával to video s Erorikem a podobně, tak vlastně nikdo z nás nemá pravdu. Tady jde jenom o to, čí názor bude lépe přijatý lidma, protože jako ona není pravda, že grind je dobrý, ona není pravda, že jenom brečet je dobré, jako nic z toho není pravda, že jo? Takže to je extrémně individuální, takže v podstatě vyhra tady jde člověku, se kterým bude souhlasit prostě nejvíce lidí. Takže nevyhrať ani jeden z vás, pretože je jedno, ktorý človek bude mať, alebo z vás, najviac lajkov na videu, najviac komentárov a tak ďalej. Nikto z vás nevyhrá, pretože všetci si pretláčate svoj vlastný názor. A jednoducho ľudia sú takí, že buď súhlasia, alebo nesúhlasia. Ale v skutočnosti čo vyhráš? Pocit uspokojenosti alebo zadosti učinenia? Já si myslím, že to není žádná výhra. Pravdě se tady nedoberem v žádném případě, ale já jsem tady otevřený, protože počítám, že Dušan tady nedá si s žádným špatným, po případě extrémním závěrem. Jsem otevřený naslouchat. Aby si nebol prekvapený. Tak. Som bol párkrát name dropnutý konkrétne od Pítu, lebo mi dáva za vinu, že on je teraz reakčný frajer. Ty si to tam dávno mal, Peter, ja som len odomkol Pandorinu skrinku. Vec je tu tá, že sa tu povadil vlastne Sibiřan s Radym a M-Teamom a s Mentom ako takým. Peťa to komentoval, ale medzi tým sa pohádal s Obstruhom. Do toho sa pridal Erorik, čo vlastne chcel pridať nejaký svoj point of view, ale kreatívna hlava. Úprimne vám poviem, že som to naozaj všetko poctivo pozeral a mal som z toho hlavu jak melón. Ale na druhej strane, ako ja rozumiem tomu, že čo je to vlastne v rámci uhorkovej sezóny sa snažiť zarobiť nejaké tukesy. Ja beriem, že to je jednoducho obrovský problém teraz vlastne zarábať, lebo však není do čoho pichnúť, pretože není čo také na reakcia, ale
Všímam si, že jednoducho fakt stačí hociaká malá hovadina a urobia z toho obrovskú kauzu. Jeden povedal na druhého to, druhý povedal na druhého to a zrazu ty kokos je tu kauza taká, že sa z toho všetci ideme piť. No čo vám poviem? Poďme ďalej. A viete, čo je halus? Že ani jeden z vás nemá v danej tematike pravdu a zároveň máte všetci pravdu. Bingo! Hlavnú cenu dnešného večera získava Dušan! Jako ano, a to se stavuje na Dušana, aby tady se necítil teda vynechaný. Nikdo z nás nemá pravdu, každý má pravdu, jasně říkejte si doma chcete, jednoduše vole. U každého to je individuální. Upřímně já jsem cítil nějaké podraždění z některých stran, nebudu říkat z jakých, to, že jsem říkal, co mě baví, co já dělám, jak já to mám nastavené. To jsem moc nepochopil, jakože Erorik, že mě dal za příklad toho extrémní granice do Red Pill. Říkám, co já dělám. Já tady neříkám lidem nic. Mimochodem v tom včerejším videu, tak všechny jeho hlavní pointy tak jsem vyvrátil, že byly lži a že lhal, že jsem to nikdy neřekl, takže nevím, proč byl kyselý, když jsem říkal, jakože věci, co dělám já, vám to nenutím. Ale na druhou stranu, když jsem radši kanál a říkám to vole několika desítkám, stovkám tisíc lidí, tak vám to v podstatě. No, vidíš to. Sám si na to aj došiel. To je to, čo tým ľuďom vadí. To je to, čo si ty dostal tú reakciu z tej druhej strane od niektorých ľudí. Že ty to non-stop opakuješ v každom jednom videu, hovoríš o tom pre každom jednom podcaste. Čiže neumyselne, jak to priznáš, tak vlastne to naozaj tým ľuďom cpeš. A non-stop. Fulovica! No, ale keď som až teraz došiel na to, že si viem otočiť takto kameru a aby som to mal taký obraz, aký potrebujem. No, neúmyselne, ale By náhodou bol mimo tento grid, čo ani neviete, ako vám závidím. Bolo to v rámci asi 70 podcastov, ktorý každý má 18 hodín, takže ja by som to tu iba tak keby zhrnul, povedal. No a fakt musím uznať, že som to všetko videl. Každý jeden podcast, každé jedno video z Fulovica, snažil som sa to čo načítať, aby som vedel, o čo sa jedná, aby som tu nerozprával do vetra a aby som si naozaj z toho vedel utvoriť aj ja sám súkromne celistvý názor. Nejaký svoj take, nech už nad tým nemusím premýšľať. Men sa objavil u Vláďu na podcaste. V tom podcaste padli nejaké shots v rámci Sibiřana, že je tam nejako ostrý na OnlyFans čajočky a že ide si ten grind a tak ďalej. Na čo Sibiřan... Ten najväčší kámen toho celého úrazu z Denda na svojom druhom kanáli má teda akože čo tam dáva na tie reakcie na tie OnlyFans čajočky a tak ďalej. No a Men sa cítil nejako ublížený, že toľko komentuje tie baby. Ja si myslím, že úplne zbytočne sa Men k tomuto vyjadroval. Neviem, čo chce byť Men, reakčný kanál? Však z něho je takisto už za chvilku YouTubeový dědek jak z Goga. No vůbec mě tam zmínil ty vole a to pro mě bylo dostatek pro to, abych si řekl, to bude dobré video. A jako bylo, lidi to zajímalo, víš co? Jednak se můžeš podívat na čísla, ale druhá na komentáře, na lajky a takhle. A podle lajku hodně poznáš to, jak se lidem něco líbí, protože mně se hodněkrát stalo, že video mělo hodně views, ale nemělo tolik lajků, jako video, co mělo třeba méně views. Však ale to už je hlavne aj kvôli tomu, že Men už netvorí toľko, koľko kedy si tvorieval. To znamená, že keď on vyjde na nejaký podcast a niekto na neho urobí reakciu, tak má to obrovské sledovanie, lebo preboha je to Men. Ale tak dobre, však si by tebe to je zbytočne vysvetľovať. Ty vieš veľmi dobre, že o čom sú čísla, o čom sú lajky, o čom sú komentáre a tak ďalej. Každý jeden z nás, čo tvoríme a čo robíme reakcie, sa o to snažíme, takže vlastne grindíme, alebo jak to vy nazývate všetci. Ja ho tomu hovorím, ryžujeme. Alebo zarábaj cash. Sibiřan spätne reagoval na Menta tak, že on vlastne teraz je v tom grinde a keď bude starší, tak chce mať proste miliardy, než aby bol mladý a nemal miliardy, ale iba milióny. Veľmi to zjednodušil. V podstate Sibik veľmi nahrubo povedané. Nie, že doslova, že si to povedal takto úplne presne, ale veľmi nahrubo povedané. To znamená, lebo ty si sa vyjadril v tom zmysle, že je lepšie byť bohatý 30-ke ako chudobný v 20-ke, alebo niečo na ten spôsob. Hovorím, ja som tých tvojich videí videl teraz už toľko za posledných pár dní, že sa mi to celé metí a mám z toho strašný guláš. Ale takže keď budem reagovať čisto iba na toto, tak áno. Niečo v tomto zmysle si povedal. No asi ne. Už ale aby ste chápali iba pointu. Do čoho vlastne bolo pridané, že áno, Mentovi sa hovoria tie veci, čo povedal u Vláďu na podcaste, keď už je vo veľmi privilegovanej pozícii, že je už dlho youtuber a má investičné nehnuteľnosti a tak ďalej. No však teraz som to pre chvíľkou povedal. YouTubeový dedek. A že... Pozor, abych neřekl, že to je privileg, no, i když asi možná to je trochu privilegované, ale prostě se vypracoval, teď už nemá potřebu tolik pracovat, protože pracoval posledních 10 let intenzivně, tak teď si dává větší oraz. Takhle jednoduché. Sibiřan je vlastne v časti toho grindu a tak ďalej. A do toho sa vlastne pridal Rady s Tomom. Chlapci, nechcete napísať, že telenovelu a predáme... Bylo reakční suchovole, tak to tam poslali a já jim to absolutně nemám za zle. Tak akože sa vôbec ani nečudujem, keď ti Rady písal, a to sú tvoje slova, o tom, že idete dropnúť toto video na teba a tak ďalej. Takže ako, čo? Vy ste kamoši, takže to tam je jedno. Vy ste si vlastne len nahnali čísla, jeden aj druhý. Náš Dušanko, akože není to zlý nápad napísať takúto telenovelu o YouTubingu československom.
Bola by to dobrá sranda. Ale určite akože chystám, ja aspoň chystám jednu pesničku. Určite napíšem perfektný text a potom, keď to dropnem cez umelú inteligenciu, tak to dám aj von. Aj duvej taká malá reklamná vsúka. Všetky pesničky, ktoré znejú teraz ako podmas, tak sú moja vlastná tvorba, je to môj text, plus je tam vlastne akože cez umelú inteligenciu nahratá hudba a nahratý hlas, ktorý to spieva, ale texty sú moja práca. Čiže keby ma niekto záujem, nech sa páči, komentáre, Instagram, TikTok, kľudne nech sa páči. Netflixu, však oni... Protože my jsme dali snad všichni 2-3 videa, ty vole. Lidi to zajímalo a to vlastně jediné, na čem záleží. Teraz každý kokotinu. Kde sa snažili, keby si Sibířané, keby malinko tak patnúť, že batu, klidek. No a potom už išiel ďalší shitstorm, ale Péťa sa k tomu vyjadril, do toho prišiel Pstruh a potom oni vlastne uvláďu so Sibířanom Péťa sa zase vyjadrili na Pstruha a ten sa vytočil, čo vlastne chcel zahrať na srandu. A do toho sa teraz ešte pridal Erorik. No, konečne sme u toho, prečo ja chcem robiť toto videjko. Ja osobne nemám s nikým z tejto bandy žiadny osobný problém. Nice. Od každého z nich sa rád Počkej, to furt znamená, že může mít se mnou nějaký jiný než osobní problém. Môže, ale osobne si myslím, že absolútne vôbec žiadny problém s tebou nemá. Vy ste tiež feláci, takže to je v pohode. Mně se zdá, že mě Dušanka on nemá rád poslední dobu, já nevím proč, mám takový pocit. Je to mrzí trošku. Skús sa zamyslieť nad tým, že si egoistický mamonár, ktorý prihliada len na peniaze a nič iné nerobí, len grindí jedno video za druhým a aby boli peníze. Není objektívny, lebo väčšinovo ideš freestyle, tak sa ani nečudujem, že niektorí ľudia od teba pomaličky odvracajú hlavu. Som nechcel povedať, že by Dušan od teba odvracala hlavu, ale skús sa troška si zamyslieť nad tým, aký si. A ako sa strašne vehementne snažíš a tlačíš. Pozriem na nejaké videjko. Takže tu sa najviac podľa mňa stretávajú hádky z pohľadu na peniaze. Áno, youtuberi vedia zarobiť veľmi slušné peniaze, niektorí. Jako to nemusí jít jenom o peníze, tu jde celkově o ten životní postoj, což jsem zmiňoval v minulém videu. Já nezvládám lidi, kteří jsou strašně brečení a někteří lidi mi občas říkají, že já jsem otržený od reality. Ale prosím ťa, Zdendo, celý ten váš býv je čisto iba o prachoch. O ničom inom to není. Čisto iba o prachoch. Mi nenahovorí, že to je tým, že henten je ubrečený alebo uplakaný, alebo henten toto, henten tamto. Nie, to je len produkt toho. Ale v celkovej sumáre ide čisto iba o prachy. Už som to úplne presne nazval. V čistom ponímaní to ide čisto iba o prachy. Vím, že opakujem stále slovo čisto, ale je to tak. Mně osobně teda přijde otržený od reality. Člověk, který dělá influencera, youtubera, má tak jednoduchou práci, kterou může denně trávit klidně jenom 20 minut a stejně vydělávat ty vole násobky toho, co normální člověk, když brečí, že je vyhořeli. A prosím ťa, čo je na tom? Tiež to má 2,5-ročnú pauzu, keď som nič nerobil, keď som vôbec nebol na TikToku, nebol na YouTube, nebol nikde a netvoril som len preto, že som nepociťoval som potrebu tvoriť niečo. To bola prvá vec. A druhá vec, ani som nevedel, čo mám tvoriť, pretože za všetky moje reakcie, pretože boli strašne toxické, som dostával jeden ban za druhý. Tak som potom musel porozmýšľať nad tým, že jak to mám vlastne robiť a čo budem vlastne robiť. A brácho, to, že je niekto uplakaný, tak to je jeho povaha, to je jeho mentalita. A ty mu budeš zbytočne rozprávať, že je uplakaný. On si to aj tak uvedomovať nebude. Čiže toto je tiež zbytočné japovanie z tvojej strany. Z toho důvodu, že já jsem zase v minulém videu říkal, že když jsem byl fakt jakože dítě, tak jsme neměli peníze, až potom třeba od 10-11 let jsme začali žít v pohodě. Takže vím, jaké to je nemít peníze. Nechcem znevažovať tvoju rodinu, nechcem znevažovať ani vlastne teba, Sibík, ale nevieš, čo je to byť bez peňazí. Pretože si bol dieťa. Pretože tvoji rodičia, hoci mali málo, tak dávali tebe všetko to, čo si potreboval. Ale byť fakt, nemať peniaze, nemať nič, kokot, byť na ulici a nevedieť, kam hlavu zložíš večer. Brácho, to sú sračky. To je to, že nemať peniaze. To, že niekto vyplakáva, že nemá peniaze a má strechu nad hlavou, má čo žrať, tak to podľa mňa není absolútne vôbec o tom, že nemá peniaze. Má. Nemať peniaze je nemať život. A brácho, veľmi, já vím, o čem rozprávam. Přestože tvoje rodina pracuje, tak prostě nemáte peníze. A když tady přijde nějaký člověk, který ty vole si vydělá stovky tisíc za pár hodin měsíčně, reálně někteří youtubeři pracují 20 hodin, ani to ne, a vydělají klidně 100 000 z YouTube. A pak ti brečí, že jsou vyhořelí, že mají deprese, že se cítí blbě, vole, a každý jeden den to od nich slyšíš. A já se to porovnám s lidmi, kteří pracují běžné práce, a i když se cítí blbě, tak taky musí jako na tu 8, 10, 12, nebrečí všude, kde můžou, že se cítí špatně a prostě jdou tam, chápeš? Já to porovnávám. Tak když si to vezmu, tak tohle mi přijde hodně otržené od reality než já, ti lidi, co pořád brečí, vole. Protože podívejte se někdy na normální lidi, jakoby, kteří jdou do té práce, i když se jim nechce, protože musí, i když se cítí špatně, stejně tam jdou, protože jinak jim vezmou
byt, vole. Jako proto nemám strašně rád ubrečené influencery, hrozně to nedávám. Ktorý viac, niektorý menej. YouTube Nejde tam jenom o peníze, jde tam o ten mindset vůbec toho, ty vole, že jsi ubrečenec. krásny v tom, že vlastne ťa odmení za to, koľko efortu dáš do svojho kontentu, či už kvantitatívneho alebo kvalitatívneho. Ideálne, keď tieto dve veci vieš skombinovať. Čo je ale kvalitný kontent, dámy a páni? Kvalitný kontent každý z nás vníma inak. No není to halus, kámo, to je subjektívne. No ale ja som presvedčený, že ten môj content je ten najlepší. Tak ne? Dokázal bych najít asi pár příkladů, kde se ti všichni zhodnou, že to není moc kvalitní. Tak ale áno, a s touto s tebou musím si byť bohužiaľ súhlasiť, pretože je to naozaj pravda. Ja tiež napríklad viem, že môj content absolútne vôbec není kvalitný. Ale neboj sa, raz ťa dostanem. Ale robím si srandu. Zastanca toho, že reakcie sú kontentový fast food. Je to proste low effort, ktorý ale ťa zabaví. Čiže to fakt reálne funguje ako cheese z mekaču. Stojí to euričko 20, poď ma cicať a sa nedovracať. Ale nažereš sa a je veľmi pravdepodobné, že to budeš chcieť zajtra znova. To sú proste reakcie. Potom sú tu kontenty, čo sa dlho pripravujú a naozaj majú nejaký impact väčší než len finančný, keď vyjdú von, hej, nejaké emócie, nejaká myšlienka a nejaké vedomosti naberieš týmito videjkami. A síce trvajú dlhšie, ale dajú ti toho možno viacej a teraz záleží, aký si človek, či tých viacej vecí dokážeš v sebe viacej oceniť a zase sa vrátiš k tomuto kontentu, hej? To tak proste. Platforma YouTube ako taká vníma kvalitný content ako Tam to ten jde hodně jakože do hloubky, ty vole. niečo Tak snaží sa to vysvetliť aj menej chápajúcemu publiku, no, aby vedeli, že vlastne do čoho idú, keď budú chcieť niečo tvoriť niekedy na YouTube. Ja tiež som nevedel, akým spôsobom funguje YouTube a nakoniec som si to zistil a aj tak mi to je predplatné zatiaľ. To nie som vôbec toxický, to len zhodnocujem situáciu. A teraz sme v tom prvotnom kleži, čo mňa osobne nasral, a to bolo, keď Sibiřan išiel. Já jsem věděl, že mě nemá rád, vole. Dobrý. A nechceš tak náhodou servitočku na utretie sopličku a slzičiek? Dobrý, já si ho odstraním, vole, z e-mailu. Dobrý. Do Hajzeta štýlom, že je podľa neho Hajzet nevyužitý potenciál. Akože To mě zajímá, co řekne, ty vole, protože zrovna u Hajzeta jsem říkal, že mě to mrzí, ale potom jsem neustále opakoval, že je dobré, že se na to vykašle, protože je lepší, že si zachová dobré mentální zdraví. Áno, to je pravda, že si to povedal. Lenže vieš, nie každý to zobere v tom celku, ako si to povedal. Lebo ty si v nejakom podcaste a v nejakom videu určite niečo takéto povedal a v zápätí si vydal to video, na ktoré sa budeš za chvíľku odvolávať a môžem ti úprimne povedať, že ti to nepomôže. Takisto, ak ti to nepomohlo, vtedy nepomôže ti to ani teraz. Ľudia furt budú brať to, že si on povedal len to, že je nevyužitý potenciál. A teraz sa môžeš obhajovať a môžeš sa vlastne byť defenzívny, môže byť čokoľvek. Stále to bude o tom istom. Ľudia si aj tak zoberú z toho len to, že si povedal, že je to nevyužitý potenciál. Nuž, máš smolu, Zdendo. Než aby se upracoval a sám říkal, že věděl, že kdyby pokračoval v tom, co dělal, takže do pár měsíců zase skončí a bude mu špatně. A jsem říkal, že jo, logické. Já nechci, ať Hajzet skončí špatně, vole, tím, že bude jenom grindit. Takže se na to vykašli, to je logické, to je naprosto v pohodě. Že nevím, co ho naštvalo, vole. že v čom? Že nepumpuje každý deň reakcie Sibíku? Že nepumpuje každý deň 8.01 reakciu na každú vinu? Možno na to nemá hlavu, alebo... No, ale to víme. To jsem i říkal v té reakci na vedlejším kanále, vám ukážu, kterou abyste viděli. Hajzet končí. Předpokládám, že on to vzal z tohohle videa, ten Dušan. Jo, já jsem ještě předtím v nějakém videu říkal, že má Hajzet nenaplněný potenciál, nebo podcastu, nebo nevím, kde jsem to říkal, no, ale potom celé tohleto video na vedlejším tak bylo ohledně toho, že já ho naprosto chápu a že ten jeho plán je logický, že radši než aby vyhořel, měl vole mentální problémy, tak prostě nepracuj tolik. Jo, jako, víš co, k čemu tě pracovat hodně, když za 2 měsíce vyhoříš a nebudeš vole rok nic dělat? Zdendo, a nemyslíš si tak trošku náhodou, že to je na človeka slobodnej vôle, ako sa on rozhodne? Vieš, ja ti rozumiem na jednej strane, ale na druhej strane skús sa zamyslieť aj nad týmto, že či není vhodnejšie, keby si troška menej tlačil tie svoje názory, jak ich tlačíš, lebo toto je čisto iba tvoj názor. Tak radši nepracuj tolik, ale dělej to konzistentně vole několik let. S čím má tady Dušan problém, vole? Po srdiečko, alebo vie, že jeho diváci si aj tak radšej pozorujú jeho stream. Tunak ale nemôžeme Sibiřana úplne blamovať. Ja som mal úplne rovnaký mindset, keď No nemůžu mě blamovat hlavně kvůli tomu, že ty si tady řekl jednu věc, ale neřekl si pak, co jsem říkal hned potom. Víš, a do tohohle otevření já tady nechci, a to určitě budu defenzivní, vole, i kdybych nechtěl, tak se budu defenzivní. Protože když někdo o tobě něco říká, tak prostě se automaticky defenzivní. Každopádně tady mě to přijde trošku nefér, protože podívejte se schválně na to video, jmenuje se to Hajzet končí a já jsem tam celou dobu říkal a opakoval to, co jsem říkal, že o svým mentálním zdravím, že radši sa to vykašle, než aby byl v blázinci. mi začal ísť kanál. Ja som nabral nejaký pattern, ktorý mi funguje a snažil som sa ho pretlačiť ako najsprávnejší. A čo je podľa mňa najhoršia a Jak nejsprávnejšie? najotávnejšia vlastnosť všetkých ľudí na svete vrátane mňa, snažíš sa poradiť ľuďom, ktorí to od teba vôbec nechcú. Ty si Tohle dělají všechny reakční kanály, to bohužel. Možno tie reakčné kanály, ktoré poznáš ty. Ja napríklad absolútne vôbec neradím nikomu. Ja každému poviem, urobte si na to názor vy sami. Ja vám to len predostrem, poviem k tomu svoj názor a viac ma to nezaujíma. Tým pádom sú tí ľudia prinútení troška viacej rozmýšľať. A toto isté by si mal asi robiť aj ty. A ne,
Je zbytočné. Myslíš, že robíš dobre, lebo vieš si predstaviť, že môže mať z toho ten druhý človek priaznivé výsledky, ale vieš, jak sa tvári ten človek, ktorému radíš? Kto sa ťa pýtal, ty do toho celkovo taky. Jako víš co, ale tohle to přesně dělají Dušan, to děláme všichni. Jako kdybych někomu napsal a napsal bych mu, tohle děláš blbě, dělej tohle, tak to chápu, ale v součástí reakce, tak to děláme my všichni reakční kanály. I Dušan, že jo, protože Dušan je pořád taky minimálně z půlky reakční kanálu. A možno, že aj týmto sa od vás odlišujem, že ja neradím. Ani mimovoľne, ani priamo neradím. Jednoducho len si poviem svoj názor. A myslím si, že je to tak asi aj správne. Pretože zbytočne ja budem niečo vysvetľovať tomu človeku, ktorý o to absolútne vôbec nemá žiadny záujem. Vieš ako, na čo by som ja radil tým lopatám, na ktoré točím ja reakcie? Na čo? Že to nemá zmysel. Rozdíl je, že hodně influencerů pak brečí, vole, že mají těžký život, protože influencering je těžký, že to je strašně náročná práce, že to je vyčerpávající práce, všechno tohle. Ano, jednak, dobře, může to být. No v prvom rade si treba uvedomiť, že táto generácia, ktorá vyrastla po roku 2000, bohužiaľ taká naozaj v skutočnosti je. Je uplakaná, urevaná, všetko je pre nich ťažké, všetko je pre nich extrémne náročné a hovno robia. Mám svojich kolegov aj vo svojej práci a mám aj v iných práciach som mal, ktorí čo boli mladšie ročníky, čo sa narodili okolo roku 2000 a môžem vám úprimne povedať všetkým, že naozaj je to katastrofa a hrôza. Tí ľudia by najradšej nič nerobili, len aby ich buď živili rodičia, alebo aby zarábali cez internet nejaké peniaze. Ale potom ešte vyplakávajú a sťažujú sa, že aké to je ťažké, aké to je náročné. Však ale nič není v živote zadarmo. Občas něco z toho. Uvědomme si, že ty brečíš lidem, kteří zítra budou stávat na 12 ty vole, do fabriky. Co budeš ty dělat zítra? Natočíš 2 videa na storíčka. To je první důvod, proč mi štve to brečení, protože vy doslova brečíte lidem, kteří ty vole zítra vstávají do práce, vole, na 8, 10, 12 do fabriky, nebo jít do kamkoliv ty vole prostě do práce. A druhá věc, brečíš, když máš práci, ve které vyděláš ty vole peníze, jako skoro nikde jinde. Mať v 20-ke 10. Chápem, to je jeho uhol pohľadu a viem si predstaviť, že existuje veľa ľudí, čo zmýšľajú veľmi podobne a páči sa im jeho zmýšľanie. A čo som ja nasal z toho, ako Sibiřan v podstate premýšľa nad peňažkami z YouTube alebo všeobecne peňažkami, pokiaľ niekto takto nepremýšľa, stráca svoj potenciál. A tento istý pocit mám zo smikových vyjadrení aj ja. Presne tento istý pocit. Že keď niekto nezarába toľko peňazí, koľko by zarábať mohol, alebo toľko, koľko on zarába, tak to je napíše to zlé a jednoducho, že takto nemá byť a stráca svoj potenciál. Však ale kto si ty, alebo čo si ty, aby si radil ľuďom, čo majú robiť so svojím životom? Však ich nechaj. Každý jeden človek má právo padnúť na papulu a poriadne sa doudierať. Aj keď ty vieš, že to tak dopadne. No a čo? Nechaj ho padnúť. Nech si rozbije tú hubu. Nech si nabije tú držku. Však o tom je život. Ne, já nevím, jak vysvětlit. Potenciál, to snad každý víme, co je to potenciál, že jo? Tak Hajzet, my jsme viděli, jak to má potenciál, když tam sypal videa s Vojtasem. A doslova i v té reakci, nebo Hajzetově reakce na tu moji reakci na to Hajzet končí, tak on sám říkal, že půl roku dozadu by souhlasil s každým jedním slovem, co já jsem řekl. Akorát se teda změnil, že jo, protože problémy s hlavou, blablabla, ale půl roku dozadu Hajzet smýšlel jedna ku jedné, jako já smýšlím. No ale to jsme viděli jeho pravý potenciál, že vydá každý den co 2 dny vždycky ze streamu. Tak tohle to je ten Hajzetův potenciál, on pak polevil a jsem říkal, může se vrátit zpátky na ten potenciál. On potom řekl, že má problém s hlavou a jsem říkal, OK, to rozumné vole, nedělej to. Zní to rozumně, nedělej to. Jsem za tebou. Ale to není o tom, že někdo přemýšlí nad peněžkami, někdo má potenciál ty vole být ten nejlepší kamo, teď vymyslet něco, za co nejsou peníze. Být nejlepší dobrovolný nějaký záchránce, ty vole, někde v Africe zachraňuje malé děti, ty vole, za 500 korun na měsíc. Většina toho, co já vidím na internetu, tak je prostě máte deprese, je to v pohodě, mějte deprese, nic nedělejte. Jste líní, buďte líní. Tohle to mě štve. Že všichni prostě na internetu v dnešní době, co já vidím, teda můžete být moje bublina, že jo, prostě jenom, že se mi ukazuje to, na čím se naštvu, takže tam strávím více času. A nemá... Možno to teraz vyznie divne, ale s tebou súhlasím v tomto. Lebo jednoznačne je to tak. Tiež sa mi zjavujú takéto chobotiny a takéto veci ohľadom tohto, že máte depresie, je to v poriadku, máte tie depresie, toto, čo nechcete robiť, tak nerobte. Áno, viem, bohužiaľ takto nás to tlačí tá progresívna doba. Bohužiaľ, ako nám to tlačia do hlav. A už to máš všade, už to máš v školách, už to máš v televízii, už to máš v správach, jednoducho je to všade. A môžem ti úprimne povedať, že naozaj týchto plakáncov bude čoraz viac. Lebo ich do toho tlačí doba, lebo ich do toho tlačí výchova, lebo ich do toho tlačí škola. That's all. Včera jsme se ze strany s kámošem dívali právě na Erorikové songy, protože jak Erorik točil na tom hřbitově ty vole mezi tam pozůstatkama ty vole zesnulých to matek, otců, ty vole sester, bratrů, dcer, synů. A čo je ako na tom? Vieš, ja napríklad akože som videl kopu zahraničných svetoznámych umelcov, ktorí točili na cintorínoch a v pohode, nikto sa na tým nepozastavoval. Ja som síce osobne jeho video tamto, čo mal na tom cintoríne, nevidel.
Videl som len ako náhľadovku, ale nevidel som vlastne akože celé to video, takže nemôžem súdiť, ale ja si osobne myslím, že prečo nie? Pokiaľ tam neboli vidno mená, pokiaľ tam nebolo vidno vlastne, že ktorý cintorín a kde to je, tak kľudne nech si točí pre mňa za mňa aj tam. My ho za to nemôžeme súdiť, že jaké má on zmýšľanie. V prvom rade by si to mal uvedomiť on sám, čo robí. Ale to neradím, to je len čisto môj názor. Divná. Peňažky sú dôležité, ale pre každého z nás, alebo z vás, čo ste boli v tej kauze, úplne inak a tým pádom tieto žabomyšie hádky môžu byť nekonečné. Sibík chce grind. No, to může být nekonečně tak jako tak, protože nikdo z nás nemá úplnou pravdu. Jde jenom o to, kolik lidí s každým jednotlivým z nás souhlasí. Kdyby se mnou souhlasilo 50 000 lidí, s Dušanem 100 a s Peťou vole 30, tak vyhrál Dušan a všichni si budou myslet, Dušan má pravdu, protože s ním nejvíce lidí souhlasí, ale nemá. No ale zaujímavá jedna vec. Čo ty s tým súhlasom vlastne dosiahneš? To ma fakt zaujíma. Normálne budem rád, keď na mňa urobíš reakciu a povieš mi, čo ty tým, že kto z vás to vyhrá a koľko ľudí s ním bude súhlasiť, čo s tým dosiahne. Pravdu. Já nemám pravdu, on nemá pravdu, Peťa nemá pravdu, nikdo nemá pravdu. Protože všichni vnímáme ten svět podle toho, jak jsme vyrůstali, co jsme si prožili, co žijeme teď, co chceme žít v budoucnu a každý jeden podle sebe. A není univerzální, když já řeknu pracujte a nebrečte. Zase není univerzální, když někdo jiný řekne plače, mentální nemoci, strašně důležité. Klidně nic nedělejte celý život, hlavně že budete v pohodě. Nic z toho není pravda. Jde jenom o to, kdo z nás bude mít více stoupenců v úzovkách. A mať triliardy rady, chce mať nejaké peňažky, aby mohol fungovať a do toho si robiť veci, ktoré má rád, alebo neviem, čo chce robiť, nech si robí. Ment zarobil nejaké peňažky, ktoré sú pre ňo určite dôležité, ale jeho momentálny mindset je si ich raz za čas užiť. Pre mňa osobne peňažky sú palivo na čokoľvek, čo ja chcem robiť. Ak si zmyslím, že teraz budem 4 dní zavretý tuto v tejto izbe hrať Elden Ring, môžem, ďaká peňažkom. Chcem ísť na 2 týždne. No, a to je důležité, že podle mě jsem rád, že to tady Dušan říkal, protože podle mě hodně lidí, kteří na to reagovali, tak přesně tohleto, ne že opomenuli, ale minimálně na to hodili hodně takhle dečku, aby se na to lidi nedívali, že beriem aj ten názor, že väčšinovo sú to tí, ktorí ti závidia, čo na teba kidajú. Pretože si nevedia predstaviť, ako tie peniaze zarábaš a tak ďalej. A takisto viem, že sú to aj ďalší ľudia, ktorí na teba kidajú, sú takí, ktorí ti nielenže závidia, že koľko zarábaš, ale si aj myslia, že tú robotu, ktorú vykonávaš, vlastne nevykonávaš žiadnu robotu. Teoreticky s nimi môžem súhlasiť, pretože youtubering a vlastne tieto ostatné veci ako influencering nie sú až tak moc náročné práce na fyzičku, ani na psychiku až tak moc. Většina z nich se snažila tvářit, takže peníze nejsou důležité, peníze nejsou potřeba vlastně, a když to děláš za peníze, tak si ty vole hrozný člověk, já to řekl nejlépe, že peníze jsou prostě potřeba. Každý může říkat, co chce, ale jakoby bydlíš někde za peníze, máš auto za peníze, tohle to máš za peníze, prostě. A život s penězmi je o mnoho lepší než život bez nich, jak se Zdendo, oni v prvom rade závidia ti tie peniaze. To není o ničom inom. To je čisto iba o závisti ohľadom tých peňazí. Pretože ty si tie peniaze poctivo zarobíš. A je jedno už akým spôsobom. Robíme to všetko legálne. A ja, aj ty, aj ostatní. Takže prakticky ako nemôžu ti tí ľudia, nemali by ti závidieť. Nemajú čo ti závidieť. Pretože sú také lopaty, že si toto nevedia zabezpečiť sami tiež. Kľudne môžu prísť robiť videa, natáčať reakcie, robiť čokoľvek. A môžu zarábať aj oni. Môže sa stať, že prerazia. Len vieš, to by nesmeli sa vzdať hneď na začiatku. Jak sa väčšinovo vzdávajú. Já sám se začal štvat, kamo, jak furt se poslední ty vole týden bavíme o penězích, ty vole, kvůli tomuhle celému. Slibu, že o mě neuslyšíte, kamo, slovo peníze, další měsíc, no. Bohužiaľ, tak toto ti neverím. Toto ti neverím. A nenutím nikomu nic, ale co nechám Dušanovi, co budu tady normálně střílet i sám do sebe, tak tím, že jsem přesvědčený o svých názorech, tak je říkám hodně sebejistě, to znamená, že to může vycházet tím způsobem, že vám říkám, co máte dělat, OK. A zároveň tím, že prostě my všichni točíme reakční videa, říkáš své názory a říkáš to tady 100 000 lidem, tak hodně z nich to může pochopit, takže jim to cpeš. Takže pokud někdo má pocit, že vám co No, sebareflexia našťastie u teba funguje, za to som rád a to ti drukujem za to a normálne ti ešte aj takto zatliskám, brácho, pretože sebakriticky dokážeš byť. A áno, tým, jak rozprávaš sebaisto a tým, jak si stojíš za tými svojimi názormi, ja chápem, že to každý tak máme, tak jednoducho veľmi veľa ľuďom to pripadá, že naozaj ty to cpeš a neustále a non-stop a pome a bomby, vieš. Tak potom sa nečuduj, že jednoducho dostávaš takú bídu, akú dostávaš a také reakcie, aké dostávaš, vieš. To je ľudská mentalita. To je jedno. Ciele napríklad štýlu chcú urobiť ty vole soundtrack do filmu a tam stále potrebuješ peniažky, ktoré sú dôležité. Ale nepotrebuješ ich 100 miliard. Potrebuješ ich toľko, aby si to srdiečko nejako uspokojil. V tom cieli urobiť soundtrack do filmu. Rozumieme si? Jasné. Preto
Preto som hovoril na začiatku, že každý v tejto kauze má pravdu a vlastne nemá. Pretože nikto nemá vlastne konkrétnu šablonu, ako s peniazmi fungovať. Každý s nimi může fungovat. No nejen s penězma, celkově s životem. Můžeš mít člověka, který se bude nějak cítit a ten prostě nebude to zvládat, bude jenom v posteli, v depresích nebo v depkách. Naopak budeš mít člověka, co se bude cítit úplně stejně. Bude mít silnější mysl, silnější vůli a vstane z té postele, půjde pracovat, ta práce ho trošku přivede na jiné myšlenky. Tohle třeba opět s Peťou Norma je 69 vole tady dává. Však ale kdo si ty, aby si to tomu človeku, ktorý sa cíti na hovno a leží v posteli a lutuje sa a vyplakáva, aby si mu rozprával a kázal do toho, ako má žiť? Kto si ty na to? Čo máš na nejaký patent na to, alebo čo? Však ale uvažuj trošku. Ale máme to taky stejné v tom, že když se cítíme na nic, tak jakože ta práce tě z toho docela dostane a potom jakože když natočíš 1, 2, 3 videjka, tak už nemáš ani v podstatě myšlenky na to, že se cítíš blbě, protože jsi v té práci a máš úplně jiné myšlenky už. A takhle to. No áno, ale prídeš domov z práce, vypneš teda robotu a tak ďalej a znova sa ti tie myšlienky začnú vracať. To není len tak, že ty jednoducho začneš pracovať, urobíš 2-3 videjka, jak ty povedal, a je všetko OK, alright. Hovno, ono sa to vráti naspäť. O tom je tá depresia, starky, o tom je to vyhorenie. Samozřejmě nebude fungovat všem, ale co jsem zažil, tak hodně lidem, že ta práce nevylečí tě z žádných špatných pocitů, ale minimálně tě hodně zaměstná. Protože když musíš myslet na to, že tu musíš něco udělat, něco stihnout, tak nemyslíš na to, že se cítíš blbě. Preto som začal v poslednej dobe byť zastanca toho, že nerať nikomu, kdo si to od teba nepýta. Ja si myslím, že to je fér. Pretože reálne jediné, čo v podstate tak dosahuje, že no tak v tom případě nemůžeš moc dělat reakční videa, protože reakční. V tomto som s Dušanom zajedno, presne tak isto to robím aj ja. A tiež neradím, ja nikomu neradím. Čo mám komu poradiť? A čo mám aj tebe poradiť? Ja len poviem svoj názor, ale radiť ti neradím. A nehovor mi prosím ťa také tliachaniny o tom, že nemôžeš v tom prípade robiť reakcie. Môžeš a kúkaj, ako sa to robí a uč sa. To není rada, je povinnosť. Video je v podstatě z části založeno na tom, že říkáš svůj názor a když si myslíš, že je něco špatně, tak říkáš, jak by něco mělo být. Takže tady to moc Duškovi nevěřím, takže pokud tady Dušan momentálně vole nepřestane dělat reakční videa, tak tenhle ten point vole je trošku mimo Dušané. Že vyzeráš ako taký ten tupý mudrc, vieš čo má jednu kvalitu v živote a potrebuje všetkým predať. Čiže Sibík, ak je tvoje srdiečko naplnené tým, že ti rastú štatistiky a peňažky, to je bomba. Pokiaľ je tvoj sníček, tvoje jadro uspokojené tým, že robíš veľa štatistík, tým, že natočíš na OnlyFans šlajsky niečo, bratu, do it. Pokiaľ ment má jeho core v srdiečku, že má zarobené niečo za ten čas, čo je na YouTube, čo už je extrémne dlho, premyslí si, aký si starý ment. A má v pláne ísť žiť na pol roka do Bangkoku a no jasne. Vnútri srdiečku myslíš naozaj úprimne. Pokiaľ Sibík náhodou niekde inde nasal tento grindset, lebo mu to povedal nejaký red pill mudrc a tomu prišlo dobre, by som si tak sadol do seba a popremýšľal, či to je naozaj to, čo chcem, alebo som sa namotal niečo, čo po mne chce. No, říkám, tohle to mám od dětství, kdy jsem ty vole věděl, že tak, jak jsem se měl já v dětství, se nechci mít v dospělosti a aby sa nestalo potom o pár. Já jsem kamo normálně dělal už, teda nedělal jsem samozřejmě business, jelikož mi bylo 15 a 14, ale v Robloxu, jakože v Minecraft světě, tak jsem dělal vole už nějaké také prodeje a věci ve 14 a 15. A čo má prosím ťa Roblox a Minecraft a spoločné s robotou normálnou? V živote si ťažko manuálne nepracoval. V živote si nedržal v ruke lopatu, krompáč, reel a nekopal kanále alebo nerobil tvrdú manuálnu prácu. O čom ty prosím ťa tu ideš rozprávať? Že v Robloxe a v Minecrafte tebe to dobre šumí na tej hlave? Alebo v hlave. Sice nemoc úspěšně teda, ale už jsem se o to snažil. Rokov, že budeš vnútri smutný, že si vestil roky svojho života na niečo, čo chcel vlastne niekto úplne iný. Toto je dôvod, prečo ja vždycky opakujem, že keď niekto má pro mě to bude znít asi kesele, ale rozhodně tohle do Peťa, až na tohle vydá reakci, tak to tam řekne. Každý, kdo na tohle natočí reakci, tak v podstatě je prostě jenom lopata, protože každý jeden z nás reakčních kanálů, jiné reakčních kanálů, tak dělal úplně to samé, co teď vyčítá někomu jinému. Přesně jako Dušan byl ve stejném grindsetu a měl stejný mindset jako já, ale tak teď mi to vyčítá stejně jako Dušan v každém reakčním videu, jelikož to je prostě základ reakčního videa. Říct, co si myslíš, že je špatně, co bys dělal, že tohle je divné, tak těm lidem radíš. Takže Dušane, já jenom opakuju, že dobře, já souhlasím s tebou, že prostě jsi řekl, že nechceš nikomu radit, když se tě nebral v pohodě. Tak v tom případě ale už nesmíš natočit ani jedno reakční video. A pokud ho natočíš, tak to, co tady říkáš, je úplně prostě blbost. Tohle je jenom jedna věc, kterou bych tady vytkl. A svůj sníček robiť po vetre, nech sa. Jasně. Myslím quit, ale rob to preto, že chceš ty ruky, aké hovná robíme na internet a vieme sa o tom hádať. Co? No ale je zábava na vás takto pozerať a rozmýšľať nad tým, že ktorému viacej šumí v hlave, alebo kto má viacej naložené v hlave. To si spomenul na správu. To je pravda. Říkám, všichni jsme lopaty. Jenom jsou jiné velikosti. Jsme vydali 24 hodin vo VR-ku. Hej, video s tým VR, i když nemáš zapotřebí dělat také věci, to stejně děláš, big up, mega zábavné. A to je presne ono, Sibík, že v mojom konkrétnom prípade ja mám rád samotný ten YouTubeový craft. Ja kľudne vydám aj video, keď je žlté, jasné, mrzí ma to, že mohol som zarobiť viacej peňažkov, sú stále dôležité a tak ďalej. Ale no, jako když vydal žluté tohleto a bylo to žluté, tak hned psal do toho YouTube, aby se na to podívali, vole, a hned to změnili, že jo, aby to bylo zelené, takže no, ty peníze taky rád, vole. V dôsledku mám rád samotný ten craft toho videa. Preto jasné urobím
si aj... Ale jsem strašně nerad, když někdo říká, ty vole, ale když někdo říká, že stejně jako Erorik, že já to dělám, protože mě to baví, já to... Sibiku, asi ťa naseriem, ale ja to robím tiež preto, lebo ma to baví. Keď sa pozrieš na môj kanál, tak uvidíš, že nie sú tam také čísla, aby mi to zarábalo. Čiže ja to fakt naozaj robím len preto, že ma to baví. Budem zarábať prachy z toho, tak určite budem rád, keď budú z toho peniaze. To súhlasím. Ale v prvom rade, zo začiatku, to každý z vás robil len kvôli tomu, že to mal rád. A niektorí pritom ostali, aj keď už majú 100 000 sledovateľov. Chci dělat. No jo, ale když má vaše video žlutý dolar, tak okamžitě se snažíte udělat něco, aby to mělo zelený, že jo? Kdybyste tak měli rádi jenom ten craft, tak to vydáte a už se nezajímáte o to žlutý, zelený, vůbec vás to nezajímá. Takže furt tam z části máte rádi ty penízky, takže nesnažte se znít jako je tady Jezus Kristus. Aj proste cheeseburgerček, ale reakcie, lebo ja to mám rada, aj sám to konzumujem. Ale raz za čas mám chuť urobiť niečo také, že dobre lazane, že to má nejaké lejere, chápeš? Ty kamo, také metafory, taj odber. To nejde o to, že to nemám zapotřebí. Ja to tu niekde alebo tu niekde zapotřebí mám, ináč by som bol smutný. Jasně, taky ještě k tomu, když dělá tolik různých kontentů, chápeme to. Chápeš, to je proste to v kuse grindel reakcie, lebo proste sa odlišujú. A reálne kto vie, ja keď som začal mať ten reakčný grind hype, tiež som v kuse grindel reakcie, lebo proste som si myslel, že more vila to 6 rokov alebo neviem. Ale možno o 3-4 roky bude chcieť Sibik robiť more recept. No jasně. Moje pointa tohohle celého, že doufám, že tohle už bude poslední video, nejspíše, že já mám tady nějakou šanci, nevím, kdy ta šance může odejít, tak jsem se jí chopil a snažím se z toho dostat co nejvíce, dokud to neskončí, protože vím, že jednoho dne to skončí a nechci potom litovat toho, že jsem se toho nechopil, že Tak bude ešte jedna reakcia odo mňa a možno bude reakcia aj od teba. Bol by som tomu veľmi vďačný, pretože ma zaujíma tvoj názor a aj tvoje rady, ako to robím na chod a ako by som to mohol lepšie robiť. Čiže budem veľmi rád, keď sa mi ozveš, zatiaľ ti posielam pusinku na tú tvoju kuklu čiernu a vidíme sa pri najbližšom videu. Čus, vidíme sa, komentujte, lajkujte, zdieľajte, všetko. Je to trošku dlhšie, snáď vás to bude zaujímať.